Česko-polský souboj. Za Českou republiku nastoupí Jakub Vík, svěřenec frideckého Svarog Gymu. Oba dva zápasníci jsou v úvodu kariéry. Vík bude reprezentovat legendu o postoji s názvem Svarog Gym. Pro oba dva znamená každá výhra nové a cenné zkušenosti a poznatky do dalších bojů. Polský borec Strozík, ten jede reprezentovat polský živec. Jak je známo, je to velmi tvrdé město, které vychovává skvělé bojovníky a samozřejmě s ním jede velká podpora. Kdo si v tomto duelu urve vítězství, to se dozvíme už za pár okamžiků. Tak priatelia, poďme na to, toto je druhý zápas na Way of Warrior 12. Je to zápas, ktorý budeme vidieť podľa pravidel K1 vo váhovej kategórii do 85 kg. Uvidíme 3 kola po 2 minúty. Poďme si predstaviť modrý roh. V modrom rohu pripravený reprezentant Goral Živiec, kickboxing pod trénerom Rafalom Valigurom. Aktuálna bilancia 2 výhry, 1 porážka a 1 remíza. 24 rokov, 178 cm a 84,3 kg na váhe. Amatérsky šampión Európy v K1 v roku 2023 za modrý roh a Polsko Dominik Strozík. Na druhej strane je už pripravený jeho súper v červenom rohu za KTB Svarog Gym pod trénerom Miroslavom Chýlkom. Aktuálnou bilanciou 3 výhry a 2 porážky. 18 rokov, 182 cm a 84,6 kg na váhe. Dámy a páni, v červenom rohu Jakub Saša Vík. Hlavným rozhodcom tohto zápasu Honza Filip. Všetko bolo povedané, priatelia, môžeme ísť do tohto zápasu. A odštartujeme tak kartu prelims. Ešte úvodný dohovor od rozhodcu. Pred nami sú teda 3 kola po 2 minúty. Toto je presne tá atmosféra, ktorú chceš vidieť na gala večeroch MMA. Milujem to. Husia koža nabehla a teraz sa môžeme pozrieť na úvod zápasu v K1 medzi Dominikom Strozíkom z Polska a Jakubom Sašom Víkom. Tak uvidíme, ako veľmi to namotivuje Dominika k tomu, aby sa ukázal v čo najlepšom svetle, ale vidíme, že hneď od úvodu sa snaží byť aktívnejší. Ale Jakuba určite neradno podceňovať. Ale tak nakoľko sú to 2-minútové kola, tak obaja sa budú snažiť čo najviac robiť, aby získali čo najviac bodov, predsa len času tam nie je veľa. Otázka je, že ani nie či to pomáha Dominikovi, ale skôr či to nejak škodí Jakubovi Víkovi, keď je tu taká naozaj silná základňa polských fanúšikov. V každom prípade zatiaľ to na sebe nenecháva znáť. A tak bol si vedomý toho, že nejde na domácu pôdu, takže asi bol možno na niečo podobné pripravený, ale vyzerá, že zatiaľ je s tým viac než v pohode a není moc zakriknutý. A ja len taká malá pripomienka, všetci, ktorí sa na nás ešte stále dívate na YouTubeovom kanále, tak je ten čas, aby ste po tomto zápase preladili na Premier Sport 2, pretože práve táto televízia bude vysielať dnešný gala večer Way of Warrior 12. Dominik tam má naozaj tvrdé tie low kicky, ktoré tam pekne plieskajú, ale vidíme, že už pod Jakubovým ľavým okom je trošku začervenané miesto, dopadli tam asi nejaké žúdery. Ale tak je to predsa len taká váha, kde tie údery, fakt jeden úder môže rozhodnúť o celom zápase. Ale pekná kombinácia od Dominika. Ale naopak Jakub to isté, takže obaja idú do toho. Naozaj zostrahne z úvodu. A to chce divák vidieť určite. Krásny spodok. Krásny spodok, ktorý mu chcel Jakub zakontrovať. Krásna kombinácia od obok, fakt výmena za výmenu by som to nazval. Tak toto bola dlhá kombinácia v podaní Dominika Strozíka. Ale Dominik mi príde zatiaľ aktívnejší v tom prvom kole, ale krásne kolo z oboch strán, takže... Uvidíme, ako vidia bodoví rozhodcovia. A tak keďže sme v K1, tak tam tie lakte nie sú, ktoré veľakrát urobia hlavne v tajskom boxe veľkú šarapatu. Ešte máme malý krátky break v rohu Víka, pretože tam máme trošku mokro, to by mohlo byť
nepríjemné, ak by sa na tom niekto pošmykol. Ale všetko je na poriadku a môžeme ísť do druhého kola. Som zvedavý, či začneme v takom istom tempe, ako sme aj končili. Začína to Jakub. A Jakub akože je dosť pomalší v tých úderoch, mám taký pocit. Respektíve tam šetrí tou energiou. Krásny bič od Dominika, ktorý pleskol na celú halu. Áno, keď sa pozrite, milí televízni diváci, teraz na slabiny Jakuba Víka, tak naozaj z jednej aj z druhej strany to má riadne vyfarbené. Ďalší low kick, tvrdý teraz round kick. Dominik to tam pekne strieda. Som zvedavý, keď tam pošla nejaký high kick. Som akože naozaj pod ten lakeť, ten round kick tam preniká a to je aj vidno, veľmi vidno. Je to vidno. A teraz naozaj Jakub Vík krásne trafil svojho supera. A nezlakol sa. A teraz trafil čistú bradu. Nebojí sa toho a tak prišiel tam aj ten high kick. Našťastie pre Jakuba len do krytu. Ďalší spodok od Dominika, ktorý tam pekne pracuje tou prednou rukou, či už hákom alebo nejakým tým spodkom. A tie spodky sa tam spočítavajú, vidíme, čo to bude v treťom kole, ak sa tam vôbec pozrieme. Ale hlavne tie roundkicky tam veľmi píšu, ako vidíme aj na pokožke Jakuba, ale ten ide stále dopredu, čo je veľmi sympatické. Ono vďaka tomu, že Jakub má menej pigmentu, tak je to vidieť o to viac, že možno to nie je až také. A minimálne to bolo počuť určite viac než dosť. Ale veľmi pekne kombinuje Poliak. Veľmi pekný overhand od Jakuba. My sme sa už dostali do poslednej 30 sekundovky tohto kola. Aj neviem, jak to ubehlo, ale chalani fakt krásne tempo, veľmi krásne tempo. Jakub pekne tou prednou rukou tam trafil. Ale vidíš, Poliak, ten tomu nedochádza sila. Ten tam naozaj kombinuje, dvojky, trojky vyhadzuje stále a nenechá Jakuba Víka nejak vymysleť. Ale Jakub to tam tak vždy šetrí. Ale zase z kontry sa mu darí celkom. Aj tu sme videli zadnú. Nechá sa okopať, našetrí silu a potom tam pustí nejaký tvrdý úder, ale aktívnejšie je určite Dominik. Tak sa nám pritvrdilo druhé kolo. A poďme do posledného kola tohto druhého zápasu dnešného večera. Tak Jakub Vík naznačil svojmu poľskému superovi, že si dajú pozdrav na začiatok a tak sa aj deje. To k tomu patrí samozrejme. A ideme sa pozrieť do tretieho kola, priatelia. Úcta a rešpekt. A poďme do toho. Posledná dvojminútovka tohto zápasu. Ale myslím si, že chalani moc nespomalia v tom tempe. A to aj hneď od úvodu vidíme. Aj keď mám možno taký pocit, že Jakub už nemá až takú razanciu v tých úderoch. Naopak Dominik tam ide možno ešte viac než v prvom kole, mám pocit. Ja mám tiež pocit, že postupne pridáva. Áno, taký diesel. Superman punch. Ale Jakub je stále nebezpečný, samozrejme. Ale znesie toho dosť, akože Jakub, musím uznať. Teraz sme videli, ako tam Poliak otočil ten postoj. Tým ukázal svojmu superovi, že mu naozaj nerobí problém z akékoľvek strany. Pekná zadná od Jakuba. Naopak Dominik vracia. No a toto je kombinácia, ktorá mu vychádza. Zakončená kopom. Tým pekne nazberal body v predchádzajúcich kolách a pekná otočka od Jakuba, ktorá však nevyšla podľa predstav. A opäť ten spodok. No, tie bude zajtra určite cítiť Jakub. Sme v poslednej minúte tohto zápasu. Jakub už má docela ruky dole, čo je veľké riziko. Tak on si snaží schrániť tie slabiny, lebo tam to prechádzalo a už vidíš naozaj, že to už nie je červené, to je fialové, to je doslova podliaté. Som prekvapený, že sa možno Dominik nepokúsi o nejaký high kick po tej kombinácii, lebo je vidno, že vždy ide rukami dole. Jakub aby si kryl tie slabiny, ale tak zatiaľ všetko Dominik, čo robí, mu vychádza, takže netreba si nič meniť, každopádne posledných 20 sekúnd. Pred nami už vidíme, že Jakub aj kryje tie low kicky. Má pekný low kick od neho. Len či mu to bude stačiť, to si nie som istý. Určite nie, ja to vidím akože veľmi jednoznačne. Ale každopádne klobúk dole, že to dobojoval a bol stále nebezpečný. No, ja si myslím, že máme za sebou zatiaľ veľmi dva atraktívne zápasy a to sme iba na začiatku dnešného večera. Takže som zvedavý, čo to bude v ďalších zápasoch. Každopádne my si pôjdeme teraz vyhlásiť víťaza tohto duelu. Takže priatelia, máme za sebou druhý naozaj veľmi krásny zápas na karte Way of Warrior 12. No a rozhodcovia sa zhodli
na výsledku tohto zápasu a 3-0 na body vyhráva roh modrý Dominik Strozik. Tak bolo tak, jak sme hovorili. A tu ešte ďakovačka s fanúšikmi, ktorí ho prišli povzbudiť do Žiliny. Každopádne zaslúžená ďakovačka naozaj.